dopravného vlaku. Do vlaku je možné nastúpiť len s platným cestovným lístkom. Prosím cestujúcich, aby si cestovný lístok označili. Svoj cestovný lístok si môžete zakúpiť aj zaslaním SMS na telefónne číslo 2233. V prípade vašich otázok o jazde vlakov, poskytovaných službách a prípojoch, kontaktujte prosím informačné spoločnosti na telefónnom čísle 188 alebo navštívte naše predajné miesto. Prajeme vám príjemný pobyt. Nasleduje stanica Veľký Slavkov. Ladies and gentlemen, welcome aboard this train operated by Železničná spoločnosť Slovensko. To board the train, passengers are required to possess a valid ticket. Please do not forget to validate your ticket in the ticket stamping machine. For further information on the train